Ahojte, ukážem vám, čo som postavil. Takže, začneme od garážičiek. Tak to sú to garážičky, ktoré môžu parkovať auta. Potom tu je taká veľká, tu sa dávajú pasy. A potom teraz ideme kúknúť na magnetic garáž. Poďme sa pozrieť. Tak tuto je vchod. Ešte ukážem ho trošku lepšie. Takto vyzerá. Takto sa vidie z toho vchodu. Potom tuto sú takto po bokoch parkoviská. Tuto je tiež parkoviská, to je dvor. Toto celé je dvor. Potom tu sa môže parkovať. Môže. Potom tu sa môže ešte takto ísť. Potom tam ešte parkuje takýto jeep. Tomu sa dá otvoriť kapota. Potom tuto je vyhliadka. Potom ešte pôjdete takto do tunelu, do druhej časti dvora. Tak sa to vyzerá zo zádačky. A tam, kde je ten oranžový stvorčík, to končí. Tak. Nevadí, že robím drsné závery, ale takto to vyzerá. Takto sa dá parkovať, takto sa dá parkovať tuto. A potom tu sa takto je východ pre ľudí, a niektoré auta tam nechodia. To je. A to je celá garáž. A teraz ideme ešte ďalej. Takže, potom takto sa môže ísť z garáže. My ideme na výstavisko. Tu sú historické autá, tu sú závodné auta, formuly, tu sú také pick-upy do terénu, tu sú jeepy do terénu, tiež. Potom tu sú kamióny, takýto k ním patrí toto. Takýto k ním patrí toto. A potom tu sú spraky, tu sú holčičí autá, tu sú normálne autá a tam sú zachránárska, tam je iba tak vlečka a tu je obchodník. Potom tu je ešte druhý smer, tam sa dá tiež ísť, tu je garáž. Takto, tu sú parkovacie miesta, tak tu sa ide. Potom takto. Tu sa takto odpočí. Tu je opravovňa. Táto parkuje tu. A tento parkuje tuto. Tuto sa takto čakajú auta na radu. Tu tiež môžu čakať. Len či teraz je tam celkom prázdno. Potom tak to tam viešli. A stadia to zase výjdu. Tak. Tu sa dá ísť ešte do výstaviska. Keby sa nejaké auto z výstaviska pokazilo, ale tie vraky tu patria, no keby sa nejaké iné pokazilo, no tak ho rovno odvezú takto späť. Dopravne. No a tuto takto je parkovisko, tu je paleta a tu je k nej vysokozlížny vozík takto. A potom aj tuto sa môže chodiť. A tu je teda ten obchod s matičkami, s benzínom, so šrobami a tak. A to je celé. Takže dajte odber, like, nemusíte, ale hlavne kúkajte, youtuberovia. Čaute.